Po 2a. Návrh dotku štatutu hlavného mesta z ktorý sa mení a doplňa článok 57, odsek 1, písmeno B. Poznámka počierok odkazu 114a, článok 91, odsek 1, písmeno B. článku 91, odsek 1, vypúšťa sa písmeno C. A článok 91, odsek 3, sa so doplňa miestny poplatok za rozvoj. Poprosím o slovo pána Kašubu. Dobrý deň, ďakujem za slovo že primátor hlavného mesta nás požiadal, aby sme sa vyjadrili k návrhu do štatútu. Toto vyjadrenie musíme zmysle štatútu, musí obsahovať bod súhlasné alebo nesúhlasné vyjadrenie, na iné vyjadrenie sa neprihliada. Je, je to potrebné dať do dvoch mesiacov od dňa doručenia, preto sme sa to snažili zaradiť už na terajšie rokovanie zastupiteľstva. Tento návrh dodatku štatútu máte v prílohe. A môžem prosím, aké sú také dve základné zmeny, či nám viete, pán Kašov, že sa tam vlastne jedná, aby ste poslanci vedeli také tie dve základné zmeny, čo sa týkajú. Jedna sa tam v prvom rade o príjmu. Bude sa rozdielovať príjem, čo sa týka poplatku za rozvoj, ktorý sa bude deliť 32 pre rozpočet Bratislavy a 68 pre mestskú časť potom pôjde. A, áno, druhá časť, vlastne druhý bod, ktorý tam je tam dôležitý, je, že odpadá už solidarita, tá solidarita, je že veľkým mestským častiam, ktoré nebývali peniaze, to boli Nové mesto, Ružino, Nové mesto, Staré mesto, petežálka a Ružinov, ale bude, dalo sa malým mestským častiam, ale tie peniaze sa doberú z rozpočtu hlavného mesta Bratislavy, že nebudú ukratené tie veľké mestské časti. že to je zmena. Na to vlastne netýka nejako, tak to obrazne podľa iba to, že vlastne z toho rozpočtu mesta teraz každý rok bude 2 milióny eur, čo sa bude dávať malým mestským častiam. No teraz to brali tým veľkým, zobrali 2 milióny eur, rozdelili malým, teraz veľkým nechajú všetko a z rozpočtu hlavného mesta sa 2 milióny eur rozdelia malým mestským častiam. Na solidaritu. Tak to sú tie dva body. Ďakujem pekne, otváram diskusiu teraz k tomuto bodu programu. Nikto sa nehlási, ďakujem. Poprosím o rokomisie na Návrh uznesenia miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka po A. Súhlasí bez pripomienok s návrhom dodatku štatutu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy, ktorým sa mení a doplňa článok 57 odsek 1 písmena B, poznámka počiarov k odkazu 114a, článku 91 odseku 1 písmena B, v článku 91 odsek 1 sa vypúšťa písmeno C a v článku 91 odsek 3 sa doplňa. PB žiada starostu doručiť toto uznesenie primátorovi hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy. Ďakujem pekne. Poprosím, pani poslanci, hlasujte. Prosím, sa ešte prezentujte. Ďakujem. Za 19, proti 0, ktoré sa zdržali, uznesenie bolo prijaté.